Takže čaute ľudia, pri mojom novom videu dneska to bude video z Miner Skyblocku. Ok, akože popravde ja už som tu začal hrať trochu, tak pol hodinu som tu hral a získal som berries-ky. Ja neviem prečo to mám v slovenčine, ale tak to mi dalo automaticky. Potom som získal nejaké stoly, na dreva, tieto veci. A dneska by som chcel získať, keď sa pozriem do questov, tak som si už získal jetpack, ten, jak tam je napísané jednorázový jetpack, tak naozaj jednorázový, takže už ho nemám. A dneska by som si chcel spraviť gyrodine. Akože robí sa z nejakých plachtier, akože bude to dosť ťažké spraviť, ale už som tu začal pestovať flaxseedy. A z nich potom získam stringy. A už som bol aj na 2 ostrovoch, kde je proste pyramída a potom kde bol proste jungle strom. Ok, akorát mi tu vyrástol jeden najlepší strom. Ten druh zo stromov mám ešte tu niekde v čestke. Máme to holy sapling. On má na sebe aj keď ho vykopem, tak z neho padá nie že len drevo, ale aj berrísky. Takže to je najlepší strom na začiatok. Tomu ho nás zasadím. A už som si spravil aj nový slim bin. Takže to je ešte jedna taká vec. A som začal proste farmať. Ok, ja si tu proste oberám berrísky, hlavne teraz. A z nejakého questu som získal aj ten kolektor, kde má nastavený proste cobblestone a tie berrísky teda. Dneska by som sa ešte išiel pozrieť na ten ostrov tam v diaľke, pokiaľ ho vidíte. A bohužiaľ som v oceáne, v studenom oceáne, takže to je trochu zle, ale tak jo. A potom som si to ešte získal, jak sa to volá? Počkať. Potom som tu ešte získal extraktinátor. To je akože všetko, čo som tu stihol spraviť. Ja potom ešte diamondový fishing rod. Potom som ešte normálny ironový a goldový. Takže tieto všetky veci som tu získal. A potom ešte vo farmingu mám toho trochu spraveného. A v transportu teda iba ten jetpack. Takže budem potrebovať na tú gyrodínu. Ok, takže potrebujem 6 železa. 1 železa dokopy. To chvíľu potrvá. Ako tu mám ešte 5 železa. Dobre, tu mám ďalšie 2 železa. Nevypečené. Ja si... No. Najlepšie, že keď niečo vykopem napríklad diamond so soktačom a potom padne diamond z tohoto, tak toto sa mi hodí. Počkaj, pokiaľ to si nejde spraviť glowstone. Nejde, ten neviem jak, cez villagerov budem musieť získať glowstone. No. Ok, asi túto piecku ešte posuniem dozadu, nech mám dať týmto vykreším proste, keď budú nové triedy. Ok, takže ešte moc neviem, čo by som... Dobre, tak tu nejde nič kúpiť, čo by som potreboval. Následno mám ešte niekde železo. Nemá. Ok, tak ja si aspoň zatiaľ idem spraviť... ešte zoberiem. Tak. Toto si rovno dám. Tak to mi nevystačí. Ok, mám jednu vec
No už dve veci, ktoré budem potrebovať na tú Gyrodinu. OK, to si dám napríklad sem do tejto, už niečo mám. Sem do česky, čo budem potrebovať. OK, takže ešte budem potrebovať 5 ironov. A to sa mi zdá, že všetko, čo budem potrebovať. Musíš 5 ironov si vykraftím tú vrtulku. Ja potom ešte toto. No ale to získam jedne tak z týchto flaxseedov. To je trošku problém. Začalo pršať. OK, to si dám sem. A teraz si pôjdem iba kopať. No. Nič mi nezostáva. Takže ja sa vám ozvem, keď budem mať aspoň trochu nakopaného toho cobblestone. Konec toho. OK ľudia, takže už sa mi predali tie irony, no tie veci a už som získal plus 3 irony a už mi chýba iba počká, kým mi vyrastie ten flax. A zatiaľ si tu ja proste kopem cobblestone iba. A raz zatiaľ si oberem berísky. A rozhodol som sa, že si spojím za chvíľu spraviť o dosť väčšiu farmu na tietok. Na tie stromy. Nejdu? Bambusy nejdu predávať, týchto máme akože dosť. Tak ja sa vám potom ozvem, keď dokončím tú farmu na tie stromy. OK ľudia, takže ja už som získal dosť kobercov a stringov na to, aby som mohol spraviť tie plachty. To som si ešte craftil predtým skerku. Dúfam, že sa to craftí. Áno, tak sa to craftí. OK, zoberiem si všetky potrebné veci, čo na to potrebujem, aby som to vycraftil. Tak. A Gyrodina. Kto by potreboval motor, ak by lietadlo mohlo poháňať čistou silou, dajte mu poriadny impuls a poletí. OK, takže už mám teda tú Gyrodinu. A rovno akorát teraz sa mi tu vymenili trade. Nie je tu nič také zaujímavé. Ja som čakal na túto vec. OK. Počkaj, jak to funguje teda? OK, dobre. Takže už konečne sa nemusím stavať ku každému ostrovčeku. Ale má moje lietadielko. OK, ak si otvorím inventár. OK, tu môžeme ešte nejaké veci dať, aby mi lietalo rýchlejšie, a to teraz nepotrebujem. OK, jak sa pristáva R-kom? OK, lebo ja mám na R-ku ešte jednu vec. OK. Teraz... Oh. Som trochu lietateľko poškodil. Nech opadliť.
Ok, takže takto teraz môžem proste letieť, ja nemusím sa stavať. O môj bože, ja som čakal na tú vec, kedy konečne nájdem ten ostrov a nebudem musieť čakať na 10 diamondov. A tak blízko mám pri sebe. Ináč pokiaľ by ste nevedeli, tak to ostrov, kde pôjdeme do Endu, takže máme ho akože strašne blízko pri nás, pri mojom ostrovu. A ja som chcel ísť sa pozerať kvôli Endrodom. A kvôli tým Endrodom teraz môžeme spraviť automatickú farmu na cobblestone, čo je strašne super. Ok, a teraz keď pôjdem, tak na chvíľu budem padať. Takýto ostrov. Ok, village. Tam sa si zastavím. Potom tam je mesa. Ostrovček ďalší. V podstate ja sa môžem pozrieť aj sem, či tu nejaký náhodou nevidím. Jo, takže teraz letím ku spawnu. OK. Tak. Tu mám tu villagerov. Alfu tu mám. Aha. OK, ja nejakú truhlu. OK, čo nepotrebujem napríklad. OK, takže toto nepotrebujem. Ne, nepotrebujem. Sedlo si zoberiem. Ne, sorry. Ešte som búchal toho villagera. A ty čo? Nugetka. OK, vás si tu nechám. U Alfy mám zdražené veci. Ne, villager, ty to ešte zostaneš, nepletíš so mňou. Mali akože vyskočíš, alebo... Jo, on sa to takto opravuje, OK. Leď. OK. Abo aj v tom sebe, mysel trošku môžu byť nejaké dobré veci. Tak sa ešte zastavím toto. Ja patrne pôjdem dole. OK, česká. Yes, kosti potrebujem. Zobám si ešte nejaké tieto veci. A pôjdem už. Domov ešte nepôjdem. My som chcel nájsť aspoň ešte jeden taký ostrov. Takže teraz sa vraciam. A zase úplne na spawn nechcem ísť. Tak napríklad sem pôjdem teraz. Toto vypadá, že by niečo mohlo byť. Ja som si myslel, že ten ostrov je ten s tými endrodmi. Kde teraz som... To není žiadny zatiaľ. To je ten ostrov, na ktorom som predtým nepristal.
Ok, tak sa teraz idem pozrieť sem. OK. Jo, je tu čestka. Tak. Počkať. To, čo tu je napísané, keď dám... Aha. Takže takto to ide premenovať. No. OK. A ešte by som si... Na to si už nemám miesto v inventári. No tak potom sa sem ešte vrátim. Ok, ale tak asi už bude stačiť 8 teda tých endrodov. Tak si už bude musieť stačiť. Čo? Ne, nepadaj! Ja padám! Rýchlo do... Takže som prišiel o... Ja som prišiel aj o polovičku vecí, ktoré som odtiaľ mal. Ach. To začalo proste padať. Ach. No, nevadí. Na budúce si radšej budem dávať pozor. Jo, ja viem, prečo som začal padať. On mi to uberá hunger bar. Ach. Jo, takže počas toho letu musím si zobrať nejaké jedlo. Napríklad sandwich. Ok, už tu máme ďalšie trady. To nie je zase nič takého zaujímavého. Ok, yes, už mám 8 refreshly. Ten selling bin. Tak sa dám vypiec toto. Tu zoberiem ešte drevo. Tak. A ja sa vám teda ozvem, keď zase si vykraftim tú gyrodínu. Ok ľudia, takže ja už som si zase vykraftil gyrodínu. A už sa mi tu aj refreshol zase ten selling bin. Takže si tu teraz vypiekam irony. A rovno, keď som si už vypiekal irony, môžem spraviť... Ne, jak sa to robí? Do sedu Androidy A. Alebo... To absolútne neviem, jak mám spraviť ten Iron Rod. Si idem pozrieť Iron Rod. Ja aj tým mohol dojsť. OK. Tak. Ok, už mám Iron Rody. A stále nemám quest za tých 10 diamondov. To potom ešte dokončím, nech získam ďalší Iron Rod. Ok, ja za ten Iron Rod, ale... Ja som získal Iron Rod. Ja si potrebujem získať
tých 10 diamondov. No mám jeden. Mal som najviac 3D. Takže to bude nadlho. Ako ľudia, tak ja sa vám ozvem, keď získam tých 10 diamondov. To bude nadlho. Ako ľudia, takže ja už som získal konečne tých 10 diamondov. Trvalo to strašne dlho, ale nejak sa mi ich podarilo získať, proste stále som kopal stromy. Takže teraz si môžem klenúť ďalší iron rod a rovno sticky piston. OK. Takže tých 10 diamondov si niekam odložím. To je iba jeden slime. Jak sa dá získať ešte slime? Mňa zaujíma. Slime ball. Tu je. OK, tu sa dá získať od Wandering Tradera. No alebo takto. OK, takže zatiaľ môžem mať iba jeden. Tak si idem spraviť sticky piston. Teda zatiaľ iba piston. Takže sa ešte musím nakopať 4 cobblestony. To by malo byť 4. OK, a jeden redstone. OK. Tak. Dobre, mám beast. Už máme sticky piston. OK, a teraz to budem musieť nejak zapojiť. Problém to zapojiť. OK, takže ja si zoberiem tak tieto bloky. A kde by som to mohol tak postaviť? Ja by som to dal niekam dosť blízko. Jo, niekam sem. Tu si spravím takú malinkú plošinku. A medzi tým, čo tu robím tú plošinku, tak choďte dať like a odber. A prípadne napíšte do komentárov, či sa vám zatiaľ táto séria páči, tento prvý diel. A ináč že skončím s tou sériou All in One, pretože mňa to nebavilo proste hrávať. A rozhodli sme sa potom ešte, že kamoš povedal, že to tiež nebude hrávať. A ja som mal akože dosť dobré veci už na jeho serveru. Takže som sa nakoniec proste rozhodol, že nebudem vydávať videá zo série All in One. Tak radšej začneme robiť survival a skyblock. OK, takže teraz budem potrebovať redstone torčku. OK, a redstone repeater. Áno. OK ľudia, takže ja už som si spravil automatický cobblestone generátor a toto by bolo pre toto video všetko. Uvidíme sa na budúce a zatiaľ čau.